Tam bol ten prelom vlastne, že tam potom naozaj som začala byť považovaná ako talianská slávna herečka. Takže ona vtedy akurát dotočila Pulp Fiction, takže bola úplne na vrcholu svojej kariéry. Mužov milujem, ja som mala úžasných mužov v mojom živote. Ja si nechám otvoriť dvere. Ja si nechám naliať vodu. Ja si nechám vymeniť žiarovku doma. Ja nechcem byť ako muž vo veľa veciach. Ja som skoro mesiac a pol spala v aute, lebo som nemala vlastne peniaze na to, aby som si platila nejaký nájom. Bojovať, naučiť ťa to vidieť, aj toho veľa vytrpieť. Ale to nikdy neodíde. Vďaka tomu ja vlastne dnes som, kto som, ako človek, ako herečka, ako proste matka. Ciao Antonia, come stai, ako sa máš? Bene, grazie, ďakujem. Keďže máš vzťah k starožitnému nábytku a vintage, zvolili sme na tento rozhovor Pistriho palác. Ako sa tu cítiš? Výborne. Ja som taká stará duša, takže ja všetko, čo je staré, všetko, čo má ten svoj dlhý príbeh, tak tam sa cítim doma. Takže úplne nádherné. Bola si tu niekedy? Nikdy. Práve som to objavila vďaka tebe a veľmi sa mi to tu páči. Dýcha to tu úplne tou históriou, dýcha to tu tými vecami, čo tu kedysi robili a je to proste nádherné. Dá sa povedať, že už je históriou naše posledné stretnutie, ktoré bolo pred 6 rokmi. Áno. To je málo. Bolo pred 6 rokmi pri uvedení filmu Šťastný nový rok. Čo sa odtedy zmenilo v tvojom živote? Ja sa zlato nepýta, ja som šťastne rozvedená. Ale niekedy mi je smutno. Hlavne takto cez sviatky. Tak dosť vecí, akože aj čo sa týka práce, aj čo sa týka života, aj toho súkromného. Takže je to také, moja dcera sa stala dospelou a vlastne nepotrebuje ma tak, ako ma potrebovala doteraz. Máš z toho taký pocit, ako keby si prišiel o jednu prácu. Lebo keď sa 20 rokov akože venuješ všetok tvoj voľný čas niekomu alebo niečomu a zrazu to sekne, tak tam si uvedomíš, že máš veľmi veľa toho voľného času a nevieš, čo s ním. A si donútený sa proste tak so sebou rozprávať a povedať si, tak Antonia, tak čo by si chcela robiť, vieš? A je to ťažké si vedieť, ako ja viem všetko, čo všetci majú radi, ale Antonia, neviem, som len zistila, že ma veľmi teší druhým pomáhať, ale to tiež nie je odpoveď, viem? Takže musím na to tak trošku prísť, takže toto sa tam dosť zmenilo. A skončil aj môj dlhodobý vzťah, takže ako všetko to bol také niečo sa uzavrelo a musí sa teraz proste, niečo sa proste otvára. A veľmi sa mi to páči, mám rada zmeny. Je to taký polovičný začiatok, lebo ja už som vlastne bližšie k tým 50 ako k tým 40, takže je to naozaj taký kuriózny začiatok, lebo je tam proste tá myšlienka tým, že už mám akože veľkú dcéru, že už je to proste iné, ako to bolo, že už sa o to nemusíš tak starať, takže je to obdobie podľa mňa takých začiatkov a zmien. A tých sa človek aj trošku bojí, ale ja ich mám veľmi rada. Takže... Keď sme pri tých zmenách a začiatkoch, keď som sa pripravil na tento rozhovor, tak som si pozeral tvoje rozhovory v Taliansku, ktorý je naozaj nespočetné množstvo a pri každom rozhovore sa usmievaš a žiariš, ale zároveň som sa dozvedel, že za tým úsmevom a tým žiarením je aj silný príbeh. A to, že tvoj život je ovplyvnený aj bolesťou a aj smútkom, že si vyrastala vlastne v Bojniciach pri otcovi, ktorý bol násilník a alkoholik a napokon si siahol na svoj vlastný život. Ako sa pozeráš vlastne na obdobie odvtedy, lebo už prešlo niekoľko rokov? Ako ťa formovalo ako človeka a ako formovalo tvoju hereckú kariéru? Tak ako človeka si myslím, že bolo to veľmi, ako veľmi mi to pomohlo, ten môj príbeh, keď som bola akože malá. Mi to pomohlo hlavne tým, že som presne vedela, aký život nechcem.
Takže od toho som vlastne aj odišla a vďaka tomu ja vlastne dnes som, kto som, ako človek, ako herečka a ako proste matka. Takže to všetko, čo vlastne ja som videla, že je zlé a že čo som ako dieťa nechcela, tak to som nikdy môjmu dieťaťu nedávala. Ako herečka som z toho dostala obrovské emotívne dedičstvo, lebo keď si tým prejdeš, keď si taký malý, že si prejdeš proste tým up and down, že proste musíš tam mať obrovskú zodpovednosť sám za seba, keď si ešte malý, tak to ťa proste naučí bojovať, naučí ťa to vedieť, aj toho veľa vytrpieť, ale to nikdy neodíde. To tam v tých šuflíkoch proste zostane všetko zavreté. A ako herečka, keď potrebujem tú emóciu, tak ja si len ten šuflík otvorím a ono mi to vypustí. Takže mi to naozaj urobilo obrovský archív tých emócií a toho všetkého. A ako človek určite je to hlavne tým, že som sa naučila sa sama o seba postarať. Akože ja som o mnoho silnejšia v tom, že sa starám o druhých. Ale naučilo ma to, že proste musím vedieť, akože vo všetkom musím vedieť, čo robiť. Musím si vedieť proste ten život zariadiť tak, aby som vedela, keď ti niekto povie, ktorý to nechá, ja to urobím, vieš, že to nevadí, ja sa ti o to postaram. Musím si to potom skontrolovať, ale proste, že musím o tom vedieť, lebo je to presne to, že nikdy si nesadni, ako vravala moja babka, to bola tak úžasná žena a ona naozaj jej naozaj veľa. Ona vravela vždycky, že sadni si len na pol zadku, ako na polovicu zadku na stoličku, lebo keď ju niekto zoberie, tak úplne nespadneš a nerozbiješ sa. Takže myslím, že toto ma naučilo proste, že sama sa o seba postarať. A to je ako v každej príležitosti, v každom období, aj ťažkom období viem, že proste nejaké východisko tam je, lebo to obrovské ťažké obdobie som si už prežila a viem, že vždy tam je ten koniec a vždy tam je ten nový začiatok. Ten tvoj nový začiatok bol v tom období vlastne dá sa povedať, že vlastne si utekala do toho Talianska. Ja som skoro mesiac a pol spala v aute, lebo som nemala vlastne peniaze na to, aby som si platila nejaký nájom. Tak lebo vtedy som pracovala v jednej reštaurácii ako čašnička. Popri tom som sa učila taliančinu, lebo tu sa musíš naučiť, akože akúkoľvek prácu by si tam chcel robiť. Odkladala som vlastne peniaze, nemala som si za čo platiť, tak som si musela trošku peniazí tých odložiť a potom som si platila zase samozrejme školu. Tak som spala v aute a chodila som sa ku kamarátom, čo bývali aj s rodičmi, osprchovať a proste všetko, že tak aj také bezdomovské, takú bezdomovské, také dobrodružstvo som tam mala, no, ale to tiež ťa formuje. Io sono stanca, solo che sono stanca perché sono 2 anni che va avanti così, colloqui, cose, stage, e poi non concludo niente di niente. Guardami, è che non dipende da te. Ma non vedi quanti disoccupati ci sono in giro? Neanche al call center assumono più adesso. No, v tom období to bolo ako veľmi ťažké, hlavne kvôli tomu, že vtedy sa tam otvorili tie hranice a my ako proste tie východné krajiny sme sa všetci vlastne proste sme odišli do tých západných krajín, odišli sme proste tam všetko tak. Oni nás tam videli ako takých, ako teraz my vidíme tých migrantov, vieš, že proste my sme im tam prišli a začali sme im tam brať prácu a nenávideli nás ženy z východu, lebo že im tam kradneme mužov. Takže všetko to bolo o mnoho ťažšie tým, že som bola žena, mladá žena, pekná žena. Nevedela som, ako naozaj ten život chodí, ako to v tom svete ide. Tak ja som tam musela dokazovať vlastne stále viac a stále viac. Že proste nie som tam kvôli tomu, že hľadám nejakého muža, ktorý sa o mňa postará, lebo tam som si našla aj na Slovensku. Takže ja chcem byť tým človekom, ktorý sa o seba postará. Že ja naozaj to, čo robím, viem to robiť a robím to s láskou a ja robím to s rešpektom a hlavne som tam, pretože tú krajinu rešpektujem a neprídem tam tej krajine škodiť. Takže bolo to všetko, čo
normálna Talianka akože musela dokázať raz, tak ja som to musela dokázať 3-krát. Tak niekedy je to, keď si urobím taký flashback, tak je to také naozaj namáhavé, vieš, že bolo to ťažké. No. Pamätáš si moment, kedy si uvedomila, že sem patrím? Ja vlastne ani neviem, kam patrím. Ja si myslím, že naozaj nikam ako specificky nepatrím na nejaké miesto alebo nejakej kultúre alebo nejakej profesii. Akože ja si myslím všetko, že je to také, že patríš tam, kde sa v tom momente dobre cítiš. Takže a ja to môžem povedať, lebo naozaj som tam, pracujem tu, mám priateľov tam, mám priateľov tu. Takže je to vlastne, tam patríš presne vtedy, keď tam ťa chcú, keď ty sa tam dobre cítiš a keď ty tam chceš byť. V Taliansku ťa ale prijali. Áno. A považujú ťa za miestnu. Sú však situácie aj v dnešnej dobe, kedy si uvedomíš, že si z inej krajiny alebo že si od inokiaľ? Už nie. V Taliansku už nie. Ja tam už dlhé roky hrám aj talianské postavy, takže ja som sa naozaj tú taliančinu naučila tak, ako Talianka. Takže nie je to už vôbec počuť. Takže... A ako sa pozeráš na Slovensko v dnešnej dobe z diaľky? Milujem. Ja som sa tak teraz veľmi rada vrátila sem do Bratislavy, lebo ja toto proste zbožňujem tým, že nájdem tu ľudí, ktorí vyrastali v tom, čom som vyrastala ja, lebo tam s Talianmi sa o to nemôžem podeliť, lebo tam macka uška nepozeral nikto. Takže aspoň to detstvo a tie rozprávky a to, ako sme vyrastali, tak to zostalo tu. A mne sa to potom sekne tamto Taliansko od tých 18 rokov a už tam mám spomienky, už je to dlhšie, čo žijem tam, ako som žila tu, ale predsa len ten základ toho detstva je. Takže ja keď prídem sem, tak je to doma, tak ako je to doma tam, ale mne sa veľmi tu páči, ako sa toto všetko mení, ako toto všetko rastie, ako toto všetko, aký je tu progres. A dá sa povedať, že Taliansko je taká, sa z nej stala taká konzervatívnejšia krajina a tu vidím, že proste ten progres ide a mne sa to veľmi páči. A ja milujem Bratislavu, čo je teraz Bratislava. V Bratislave momentálne nakrúcaš nový seriál, pokračovanie vlastne úspešného seriálu Dotyk života. V čom ťa postava primárky Lindy oslovila ako ženu a ako matku? No tak ako matku hlavne to, že ona nemá dobrý vzťah so synom, lebo ona ho opustila vlastne kvôli kariére a kvôli sebe. Takže tam ja to vidím teraz z inej perspektívy, pretože ja som matka, ktorá práve že limitovala viac tú kariéru, aby mohla byť s dcérou. Takže v tom akože naozaj sa snažím pochopiť, ako môže matka niečo také urobiť, ale môže, keď som si proste tú postavu aj preštudovala, že proste môže, lebo ona bola veľmi mladá a sa bála aj, že tomu dieťaťu proste nedokáže urobiť matku takú, ako on proste potrebuje. A ako človek je to také paradoxné, lebo ona vlastne sa nedokázala starať o svoje dieťa, ale stará sa o cudzie, lebo je to primárka pediatrie, takže vlastne ona je stále vo styku s deťmi a vlastne sa starala o tie cudzie veci. To je presne to, čo sme sa rozprávali predtým, že koľkokrát nedokáže sa postarať o svoje, ale tých druhých proste vieš vyriešiť všetko. Takže veľmi sa mi páči tá postava, veľmi sa mi ju pekne hrá, takže dúfam, že to budú vidieť, sa bude páčiť aj ľuďom. Dcera Liliana vlastne, ako si spomínala, bude mať, tento rok má 20 rokov. Ako vníma ona tvoju kariéru hereckú? Chcela byť herečkou? Nie. Vôbec nemá na to žiadny sklon. Akože vôbec ju to ani nebaví, ani by nechcela žiť ten život, čo žijem ja, takže akože vidí, to je presne to, ako to bolo aj moje, ale úplne z inej strany, že proste ona vie, že toto nechce. Takže študuje úplne niečo iné a som veľmi rada. Ty si sa vyjadrila, že si nikdy netúžila ani nesnívala o tom, že by si mohla byť vlastne herečkou, že by sa ti to mohlo splniť. Čo ti dodávalo sebavedomie a keď si o sebe pochybovala? To, čo o mne hovorili ľudia. To, čo o mne hovorili ostatní. To, čo o mne hovorili režiséri. To, čo o mne hovorili kolegovia. Takže to bolo vlastne
také zrkadlo proti zrkadlu, vieš, že ja som sa musela naučiť tomu veriť, lebo naozaj tomu všetci verili. Tak ja som asi bola jediná, ktorá tomu neverila a zistila som, že vlastne som jediná, tak som si to musela v tej hlave trošku upratať a uvedomiť si teda, že naozaj tam ten talent je a viem tú prácu robiť a viem ju robiť dobre. Tak potom som tým proste sekla, povedala som si to, tak keď to má byť, tak nech to je. Pochybuješ o sebe niekedy dnes? Vždy. Musíš si to vždy, vieš. Pred každým projektom je to také, že ak to nedám, a ak to bude ťažké, a ak to bude, takže... Ale ja si myslím, že to ti potom dodá takú tú, vieš, že keby si úplne, že si istý, tak tam by si to mohol robiť zle, vieš. Keď sme pri tých projektoch, čo rozhoduje v tvojom prípade pri výbere postavy, že povieš producentovi áno, čo musí scenár alebo postava obsahovať? Tak určite ja som taký kolektívny typ, akože ja si myslím, že prvá vec je ten príbeh. Ten musí byť pekný. A tá moja postava musí v tom príbehu mať proste nejakú váhu a musí tam mať proste musí byť nejakým kľúčom toho, čo sa tam v tom príbehu deje. Akože nemôže tam byť len, že sa na to pozerá, alebo že tam proste len niečo povie, aby to tam vyplnilo nejaké prázdne miesto. Takže ja si myslím, že prvá vec je príbeh, ten sa mi naozaj musí páčiť. A potom tá moja postava musí mať naozaj nejaký význam, aj keď tam má jeden natáčací deň a jednu repliku, ale proste musí mať v tom príbehu svoje miesto. Stalo sa ti už niekedy, že ti bola tvoja postava malá, že si prišla potom na placi na to? Stalo, jasné, určite sa stalo, lebo niekedy to potom skončí tak, že na papieri je to jedno a potom na štábe, potom pri tom natáčaní je to druhé, takže samozrejme stalo, určite. Veľakrát nie, ale bola som nespokojná akože s prácou, ktorú som urobila. A máš radšej komediálne alebo dramatické úlohy? Tak ja mám určite radšej tie komické, ale je to ťažšie. Ako rozosmiať ľudí je o mnoho ťažšie, ako ich rozplakať. Takže to je taký challenge, vieš, tá komédia. A ja to mám radšej. A to najradšej, čo hrám, tak to je zlého. Akože zlú postavu milujem. To hovorí mnoho hereček. Áno. Talianski kritici o tebe hovoria, že dokážeš spojiť krehkosť a silu. Čo podľa teba robí herecký výkon presvedčivým? Ja si myslím, že toto je úplne super kombo, lebo ja si myslím, že to aj akože proste u človeka tá krehkosť, ona nám dovolí sa proste prispôsobiť tomu, čo sa deje. A keď si len silný a že si nedovolíš tú krehkosť, že proste nedáš jej miesto aj v tom živote, aj v tom hraní, aj v tom všetkom, tak nikto sa v tom nebude stotožňovať. Lebo nikto z nás nie je len silný, alebo len krehký. Takže ja si myslím, že keď tam dáme všetky tieto emócie a všetky tie pohľady na ten charakter, tak vtedy človek dokáže sa v tom vidieť. A keď sa ľudia dokážu v tej postave vidieť, tak sme vyhrali. Tvojou takou prelomovou postavou bola postava vo filme Ukryt Riparo, kde si účinkovala so slávnou portugalskou herečkou Mariou de Medeiros. Aké to bolo stáť v takomto mladom veku po boku slávnej herečky? Také hviezdy. Ona bola úžasná, akože vôbec mi nedala pocítiť, že je nejaká slávna herečka. Ona vtedy akurát dotočila Pulp Fiction, takže bola úplne na vrcholu svojej kariéry, ale bola úžasná a bol to veľmi, veľmi dôležitý film, ktorý ja doteraz milujem, lebo bol to film, ktorý vlastne naozaj tam otvoril ešte tie brány aj do toho homosexuálneho vzťahu medzi tými dvoma ženami v malom mestečku, kde proste sa to všetko riešilo a na to všetko proste nakoniec tá láska a vlastne tá sila akože proste vyhrali, že tam tá sloboda tej lásky a pre mňa ako slovo sloboda tým, že my sme ju tu nemali, keď sme tu mali aj ten režim, aj čo všetko sme mali, tak si myslím, že slovo sloboda k čomu sa dá, tak tam dobre znie. A tá sloboda milovať, koho ty chceš, tá sloboda môcť povedať, čo si myslíš, tá sloboda môcť akože proste sa chodiť modliť k Bohu, ktorému ty chceš, vieš, že tak to si myslím, že akože je to najdôležitejšie. A tam ja som bola mladá a mne to naozaj veľmi otvorilo oči. Because this is my first time that I see the movie, then I just want to cry, you know. It's beautiful to be here. It's beautiful to do this
this movie and I can't speak, sorry. Oči otvoril ten film aj odbornej obci. Získal mnoho významných cien. Ty osobne si prevzala Európsku striebornú stuhu, cenu v Annecy. Bola si nominovaná aj na najvýznamnejšiu taliansku filmovú cenu Davide Donatello. Ako vychádzajúca herečka si dokonca získala taliansky Zlatý globus. Ako ti to rozbilo kariéru? Úžasne, akože vtedy sa naozaj začali proste zbierať tie dôležité a veľké projekty, ktoré mi potom akože doniesli naozaj to uznanie. Ako tam bol ten prelom vlastne, že tam potom naozaj som začala byť považovaná ako talianská slávna herečka, takže tak vtedy sa to tam tak proste zlomilo. Ale to si zase musíš vedieť vždy potom udržať, vieš, lebo tam je to také hojdavé, je to také, vieš, že ten naša, niekedy sa tam potrebuješ aj vypnúť, že proste potrebuješ prestať. Ja som sa napríklad potom potrebovala venovať aj dcére, vieš, že takže ja som tam vtedy mala ísť do Ameriky. Lebo ja tam potom Ripáro, tam ja som vlastne dostala ponuku do Ameriky, do Los Angeles, tam zavolal manažér a agent mojej agentke a moja dcera mala rok. Takže ja som odmietla. A je to také sliding doors, vieš, koľkokrát sa pýtam sama seba, že aký by to bol život, keby som naozaj do tej Ameriky odišla. A že ako by to malo na moju kariéru, že by som mohla byť úplne niekde inde. Ale keď sa potom pozriem na moju dceru, tak ja som vlastne tú najvyššiu cenu už vyhrala. Takže, a moja kariéra ide ďalej, už je tomu naozaj veľa a mám tam krásne projekty. Takže som naozaj vďačná. Ako dnes vnímaš postavenie žien v talianskom filmovom priemysle? Tak, určite sme tam akože prešli naozaj obrovský krok dopredu. Máme tam veľa režisériek. Ja som teraz podpísala moju prvú zmluvu ako režisérka na môj prvý film. Takže je tam naozaj veľký ohlas na tie ženské úlohy, aj hlavné úlohy, aj čo sa týka režisériek, aj producentiek. Ako naozaj tá filmografia je tam taká inkluzívna, tie ženy si tam naozaj akože dobili to svoje miesto. Ale je to stále, ešte ja si myslím, že to je v celom svete, je to ešte stále také mužské, proste, že niekedy to potrebuje ako tú postavu toho muža, ale ja mužov milujem. Takže ja nikdy som nebola feministka, ktorá, ja mužov milujem, ja som mala úžasných mužov v mojom živote, boli pre mňa dôležití a milovali ma a boli pre mňa, a jeden mi dal úplne krásnu, nádhernú dcéru, takže ja naozaj proti tým mužom nič nemám, akože ja nechcem byť, nehovorím, že chcem byť akože presne ako sú oni, ani to nechcem byť. Akože v niektorých veciach musíme byť rovnakí. Keď robíme dve rovnaké veci, tak musíme byť platení za tie veci rovnako. Keď máme rozhodnutie, že proste má tam byť to rozhodnutie, tak rozhodnutie musí byť aj moje, aj tvoje. Ako muža proste v práci, aj vo všetkom. Presne musí to byť tie percentá. Takže si feministka. Nie som v tomto, ale ja si nechám otvoriť dvere. Ja si nechám naliať vodu. Ja si nechám vymeniť žiarovku doma. Ja nechcem byť ako muž vo veľa veciach. Ja chcem, aby... A toto nie je feministka, že akože že tým, že chcem, aby pracovné veci boli rovnaké, tak keď tak som feministka. Ale že v tom, že chlapi sú všetci, že proste nás chcú nejako, proste, že nás len zhadzujú z našich pozícií a že chcú byť silnejší. Ja si to vôbec nemyslím. Akože pre mňa je dôležitý človek. Ja sa snažím posúdiť človeka, ani nie posúdiť, to tiež nie je pekné slovo, ale že proste chcem vidieť, že proste ten človek ako je, až je to muž, alebo je to žena, to už pre mňa akože nie je dôležité. Ale keď ty zarábaš viac ako ja a my robíme tento podcast a sme tu toľko hodín, čo tu máme byť, obidvaja, a ty dostávaš o 50% viac ako ja, tak to ma naštve. Ale keby tu bola žena oproti mne a robí tú istú vec a zarába viac ako ja, tak ma to takisto naštve. Takže to nie je feminizmus, to je proste, to je rovnaké práva, ja si myslím, že... Popri práci herečky vlastne si sa pustila aj do novej kariéry. Nedávno si vlastne nakrúcala film Terezín, kde si vlastne skúsila aj prácu kameramanky a producentky. Je to tvoja nová pracovná výzva?
Tak, ja som tú kameru vždy milovala, ja som ju študovala, takže ja som kameraman vlastne, tak z toho sa možno narodilo aj to presne tá túžba po tom mojom filme, ktorý sme napísali a bude to komédia, bude to taká ľahká, akože nie úplne komédia, ale takže ja som tam vždy bola tá láska byť za tou kamerou. Akože proste to vytvoriť to, ako ja chcem za tie dlhé roky, čo som veľa vecí robila, ako som nechcela robiť, ako som si to videla úplne inak, tak potom som si povedala, že tak asi už by bolo na čase, keby som si urobila niečo, čo ja vidím a ako to vidím. Tak dúfajme, no. Vrátim sa ešte trochu späť a to vlastne do roku 2018, kedy si prijala ponuku účinkovať na Slovensku po 20 rokoch svojej hereckej kariéry. A na Slovensko ťa dostala vlastne naša scenáristka, producentka Adriana Kronerová. Ako sa jej to podarilo? Ona ťa v podstate objavila. Ona ma vlastne objavila, ona ma vlastne doniesla z domov. A to bolo úžasné, lebo to bola, ja si myslím, že to bola asi najkratší telefonát v mojej kariére, lebo ona sa proste predstavila a mi povedala: ahoj Antonia, som Adriana Kronerová a chcela by som vám, akože proste chcela by som sa s vami porozprávať o takomto projekte, ktorý sa bude volať. A ja som počúvala toho človeka, ktorý bol na tej druhej strane a ako ona rozprávala a ako to povedala a ako to proste, tak ja som jej povedala asi po 4 minútach, ja to beriem. A to bolo úžasné, lebo ja to beriem a to ja to beriem je tu ešte stále, lebo my máme úžasný vzťah s Adrianou a urobili sme veľa projektov. Áno, nakrútili ste vlastne seriál Milenky, Vedmu, spolupracovali ste na snímkach Šťastný nový rok a Šťastný nový rok dobro došli. Ako sa ti teda s ňou spolupracuje? No výborne. Čom je iná? Výborne. Ona je proste iná v tom, že ona je presne ten progres, ktorý je vždy ťažkopádny. Ako vzdať sa tých starých základných vecí a ísť do nového, to je presne tá zmena, o ktorej sme sa rozprávali. A nie každý proste tú zmenu má rád, lebo veľa ľudí sa jej bojí. A ona je proste odvážna. Odvážna, ako kreatívne odvážna, ako producentka odvážna. Snaží sa proste, ako sa to povie, think outside the box. Že rozmýšľa von z tej škatule, aby nebola presne taká, že proste, aby naozaj niečo iné tam bolo. A presne všetky jej projekty sú také, že je tam niečo iné. A presne kvôli tomu je tam aj ten úspech, lebo je to risk. Ale keď to vyjde, tak to vyjde. Takže mne sa v tomto páči, lebo ja som presne taká istá. Nebojím sa zmeny a snažím sa robiť veci nové, aby to nebolo opakované. Antonia, z tvojho hlasu počuť slnko, z tvojho pohľadu vidieť krajinu, ktorú si prijala za svoj domov. Patríš medzi herečky, ktoré nemusia kričať, aby ich bolo počuť. Stačí, že hovoríš pravdu a za to ti ďakujeme. Ja ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne. Bolo mi potešením. Ďakujeme.